je to stále ten istý obrázok. A máme paradox číslo 4. Väčšina občanov Slovenska, skoro všetky celebrity, všetky médiá stále okydávajú socialistické poľnohospodárstvo. Prečo? Tak okydávajú z jedného dôvodu, že takýto graf vývoja slovenského poľnohospodárstva počas kapitalizmu, počas socializmu a neuveriteľný úpadok počas kapitalizmu nikto neprezentuje. Nikto o to nehovorí. Nikto o to nediskutuje, lebo je to absolútne zakázané. Ako som už povedal, tento zákaz mal taký všeobecný kolonizačný balíček a máme milión zákazov, o ktorých budem hovoriť neskôršie. A teraz ma napadlo, že ako týmto celebritám funguje mozog. Ako oni rozmýšľajú, či vôbec rozmýšľajú a či len prijímajú za absolútnu pravdu, čo počujú. Myslím si, že dosť veľa našich celebrít hovorí len to, čo počuje. A zrejme im to nevadí, zrejme im to pre život stačí opakovať to, alebo hrať len to, čo už videli, počuli, alebo čo sa od nich čaká.